Môžeš zatvoriť tú pojebanú skrinku? Môžeš prosím ťa ty zatvoriť tú pojebanú skrinku? Prečo by som ja mala zatvárať tú pojebanú skrinku? Prečo by som ja mal zatvárať tú pojebanú skrinku? Ty si otvoril tú pojebanú skrinku. Ty si otvorila tú pojebanú skrinku. Môžeš zatvoriť tú pojebanú skrinku? Môžeš zatvoriť tú pojebanú skrinku? Dobre, ja ju zatvorím. Dobre, ja ju zatvorím. Nie, ja zatvorím tú pojebanú skrinku. Ja som ti povedal, ja zatvorím tú pojebanú skrinku. Samozrejme, vždy všetko musí byť po tvojom. Nemusíme sa rozprávať. Presne ako tvoja matka. Sabeli, ešte zvoľujem. Máme pre vás riešenie. Peter Drotar, ¿quieres viajar en el tiempo? Aquí está tu máquina. Môžeš zatvoriť OK. Ja zatvorím tú skrinku. Zatvorím tú skrinku. Musíš stále robiť taký hluk? Čo ty myslíš stále? Nič. Nie, tak povedz. Tak povedala si stále, tak čo sa deje? Kedy si mal posledný koncert? Myslíš si, že je v poriadku, že ja ťahám 8 hodinovky a ty sedíš celé dni doma? Ukáž mi peňaženku. Ukáž mi peňaženku! OK. Pohoda. Mi sa deje peňaženka. Máš nejakú odpoveď? Som skladateľ. Aha, takže ty si skladateľ. Ty si skladateľ, dobre. Nech sa páči, zahraj niečo. OK. Tak zahrám ti pesničku, ktorá sa volá Kto nepríde na čas, platí pokutu. Zložil som ju, keď som bol smutný. Čo robíš? Čo robíš? To je povíči pesnička. Čo robíš s tou gitarou?